11. ročník prestížnej ankety Športová osobnosť Košíc nesklamal fantastickou atmosférou. Myslím si, že veľmi pekný večer a ešte nekončí samozrejme. My sa tešíme už na 12. ročník do Tucta a gratulujem všetkým oceneným za dosiahnuté úspechy. Plejada laureátov Šok je skutočne široká a pestrá. Tento rok k ním pribudli ďalší úspešní športovci, ktorí dosiahli vynikajúce výsledky. 11. krát sa stretávame, ja som veľmi rád, že vždy je koho oceňovať, že vždy máme dobré výkony. Košice si zaslúžia, aby sme si pripomínali legendy, aby sme si pripomínali aktívnych športovcov. Laureáti v kategóriách Legenda, Nádej, Masters, Športový kolektív, Handicapovaný športovec a TOP 10 doplnili rady tých najlepších športovcov v Košiciach. Absolútnym víťazom sa stal slovenský vytrvalostný bežec Tibor Sahajda. Som veľmi vďačný, no 3 roky tvrdej driny, 4. rok, čo už tak sa profesionálne tomu venujem, tak chvála Bohu, no, že vyhral som. Je to také zadosťučinenie. Som veľmi bol vďačný tým ľuďom, ktorí hlasovali za mňa, že ma ocenili po takom dlhom čase za to, že si uvedomili, že ozaj, že som robil všetko pre ten tenis. Tibor je taký možno ten typický reprezentant tých Košíc. Udomácnil sa tu, ľudia ho majú radi. Myslím, že to poctivý športovec, ktorý nemá ďaleko od olympijskej letenky. Takže to mohlo byť také povzbudenie pre neho. Rok 2020 je plný výziev. Ďalší ročník ankety Šok tak bude opäť nabitý tými najlepšími športovcami. Roman Martinský, Telke.